Ahojte. Teším sa, že ste všetci prišli. Ja som mal začiatkom roka prednášku na WordPress meetupe o tom, ako si nakodiť vlastnú tému do WordPressu. Bolo to také dosť všeobecné a dneska zabrdneme do trošku hlbšej technickej časti WordPressu, tak si to prejdeme. Ak by ste mali nejaké otázky, tak nezabudnete na to slajdo alebo si ich zapíšte a potom sa vás pýtajte. Táto e-mailová adresa tuto je veľmi dôležitá, lebo ak budete chcieť tieto slajdy z prednášky, tak mi na ňu musíte napísať feedback a ja vám ju potom pošlem. Bez feedbacku nebude nič. Mám to pripravené dosť, že pre začiatočníkov, aby to pochopili všetci, ale prejdeme si aj také zložitejšie veci, takže budete vedieť ešte dneska si nakodiť takúto vlastnú funkciu u seba doma. A znamená to, že máme veľa informácií a budeme musieť ponáhľať. Toto sú témy, cez ktoré prebehneme a začneme rovno. Prvá vec, Ajax requesty. A ako si proste nastaviť tie prvé súbory, ktoré najviac potrebujete. Všetok kód, čo tu budeme mať, sa bude nachádzať hlavne vo functions.php alebo v script.js. Takýmto spôsobom si zaregistrujeme script.js cez vlastný functions. Tuto máme nejaké styly, toto je konkrétne v child téme. A tuto máme funkciu, ktorú si to tam nahodíme, toto je pomenovanie skriptu, tuto vidíme, že je rovnaký názov, tuto je adresa, kde sa to nachádza, potom máme dependencie, verzia a to, či je to vo footeri, teda true, áno, je to tam. Toto je super funkcia, ktorú odporúčam používať, neposílajte si dáta z JavaScriptu do PHPčka na pankáča, že si spravíte nejakú veľkú globálnu variable, takýmto spôsobom si to pekne pošlete. Dobre to funguje. Toto bude názov objektu v JavaScripte, potom uvidíte na ďalšom slajde. Toto bude hodnota a toto si tam pošleme pekne WordPressovskú funkciu, ktorú normálne v JavaScripte nemáme a takto máme jej hodnotu v JavaScripte. A toto je tá child téma, ktorú budeme vidieť na nejakých slajdoch. A teraz, že ako to spravíme. Bude to cez vanilla JavaScript, aby to bolo user-friendly, proste jednoduché, aby to každý pochopil. Kľudne si to potom u seba nakoďte, kľudne v Reakte, v čom sa vám bude chcieť. Teraz tie slajdy budú takto, aby sa to ľahko chápalo. Vytvoríme si button, ktorý tu bude mať ID loadMore a potom na to nahukujeme funkciu, ktorá nám spustí ten request. Nejak to ovalidujte, že či naozaj na tej stránke je ten button a pridáme si listener, ktorý spustí túto funkciu, keď na neho klikneme. A potom nám to následne spustí túto funkciu v JavaScripte, to je v tom script.js file všetko. A toto, táto prvá časť, to je vlastne len inicializácia toho requestu, je to takto, keď je to dokumentácia, tak to treba písať, toto je pre moderné browsery, toto je pre staré microsoftiacké browsery. Jednoducho to tam hodíte, skopírujete z tejto prezentácie, funguje to. Ďalšia dôležitá vec je, že si zadefinujeme URL-ku, kam sa budeme dopytovať. Tuto je to, čo sme si predtým posielali, že adresa nášho webu. Nikdy to nepíšte natvrdo, je to prúser, potom zmigrujete to niekam, kde je to inak nastavené a tým pádom to hneď nefunguje. Tuto je ďalšia časť URL-ky, ktorá je proste takto vo WordPresse stanovená a za ňou potom budeme písať ďalšie časti tohto requestu, alebo to pošleme cez post. Tuto nastavíme, že to bude get dopyt, môže to byť aj post alebo nejaké iné options put a blablá, ale to už by som odporúčal robiť iným spôsobom ako takto cez JavaScript. Tuto si hodíme URL-ku a toto znamená, že to bude asynchronne. Odporúčam to robiť radšej asynchronne, s tými synchronnými requestami je trošku problém a je to vlastne zbytočné. Toto si zadefinujeme kvôli tomu, že budeme posielať len JSON. Takto si to proste skopírujete, charset si zadefinujete, jednoduché. Toto je tá časť, vďaka ktorej vieme sledovať, že je to síce asynchronné, ale vidíme, že čo sa s tým deje, kvôli tomu, že JavaScript je action-driven, alebo ako sa to... A PHPčko je request-driven, takže my potrebujeme vedieť, kedy ten request z PHPčka prišiel naspäť do nášho JavaScriptu a vďaka tomu to vidíme, že sa state zmenil a vieme s tým robiť niečo ďalej. A toto to spustí. Takto si môžeme vylogovať jeho stav a status, čo sú veľmi dôležité veci na to, aby ste vedeli debugovať a robiť s tým ďalej. Takto to potom vyzerá, keď si to vylogujeme. Je tu, že dvojka, trojka, štvorka, to znamená, že cez rôzne stavy to prešlo a vždycky to malo 200, teda to správne fungoval tento request. Vidíte, že tu je ten request, ktorý sa spravil a takto vlastne nasledoval. Zatiaľ ešte neriešime dáta, ale proste už vidíme, že nám to pekne funguje.
response headers, veľmi dôležitá časť, z ktorej sa veľa vecí dozvieme. Môžeme si ich tiež takto vylogovať, toto je napríklad, že všetky, takto si získame, že toto je konkrétne header, ktorý WordPress používa, že keď napríklad chcete všetky stránky, a takto získame dôležitú časť, čo je vlastne response text, čo je tá odpoveď, ktorá nám príde z tohto requestu. Potom to vyzerá takto, že už v štvrtom kroku, ak máme 200, tak tu sú tie headery a tu je ten response text. Strašný bordel, ale však zatiaľ to dáme len takto v texte, ale budeme si to previeť, pretransformovať pre seba lepšie, aby sa normálne čítalo. Toto sú ich stavy, ready state, nula ešte nešlo a blablabla, čo sa dialo ďalej. Dôležité je, že potom budete vedieť, že napríklad, keď vám to pri jednom stepe padne, tak vidíte tam len dvojku, tak ďalej to nešlo, tak rozmýšľate, prečo sa to asi stalo a podobne. Štvorka je, že hotovo. Toto sú základné statusy. Vidíte, že ich tu veľa a kľudne si potom môžete aj na vlastnom endpointe vytvoriť vlastné stavy, aby ste statusy, aby ste videli, čo vám to vracia, kedy sa čo deje. Najdôležitejšie na začiatok je 200, že je to v pohode, 403, 404. Nenašlo, nefunguje. Alebo zakázané, nemáte prístup. Get posts, takže prvá vec dôležitá, čo si vypýtame, budú posty cez get funkciu a čekneme, že či to prešlo. Tuto si do tejto časti, kde kontrolujeme stav, hodíme podmienku, že ak je to štvorka, ak je to 200, tak spustíme toto. Tuto sa to už potom spracuje, ale dôležité je, že si to vlastne zmeníme z JSON textu na objekt a môžem si to vylogovať napríklad a potom tuto už by sa pracovalo s tým, čo ďalej príde. Takto to potom vyzerá, keď si to vylogujeme, je tu krásny objekt a tuto, keďže sme pýtali posty, ja som to tuto síce na tomto slide zabudol dopísať, ale to by bolo, že posts, potom si ukážeme aj ďalšie možnosti týchto endpointov, tak tuto vidíme všetko to, čo normálne dostanete v PHPčkovej funkcii getPosts, tak všetky tieto hodnoty tam vidíme, či už napríklad content, excerpt, idečko, status published, type post, title, všetky dôležité veci, s ktorými by sme chceli pracovať ďalej. A to už keď máte tieto dáta, tak to v objekte, tak už môžete s tým robiť čokoľvek. Defaultné endpointy, ktoré WordPress ponúka, sú napríklad tieto. Môže to byť posts, alebo s ID-čkom, kategórie si môžete vytiahnuť, tagy, komenty, taxonomie, všetky tie dôležité veci, čo WordPress má. Ukážeme si potom aj nejakú ďalšiu. Teraz si pozrieme get users, čo je vlastne jedna z tých možností a čekneme, že či to náhodou nepadlo niekde. Prvá vec, pridali sme si k tej URL-ke users, takže budeme pýtať userov a potom si, aha, to bude na ďalšom slide. Takto, keď si vypýtame tých userov, zobrazí sa nám to tu pekne, takto s objektom, vidíme tu nejaký link, name, slug, blablabla. Toto je mimochodom dosť nebezpečná vec, čo je defaultne vo WordPresse povolená. Odporúčam to buď zakázať, alebo použiť nejaký bezpečnostný plugin kvôli tomu, že ako náhle sa niekto zvonka cez JavaScript, čo je veľmi jednoduché, dostane takto k vašim userom, lebo túto funkciu si môže pustiť hocikto na vašom webe bez toho, aby ste ju tam mali nakodenú, lebo je to na frontende, tak sa dostane k názvom userov a tým pádom je brute force. Veľmi, veľmi jednoduchší pre neho. Môžete si bavo potom čeknúť, že nie, že len či je to 200, môžete si čeknúť, že rôzne statusy, ktoré by vás zaujímali. Ja to mám 400, nevadí, no tak. A môžete si potom spustiť, čo len budete chcieť, môžete tam spustiť funkciu, ktorá vám znovu zopakuje tento dopyt. Môžete ukázať užívateľovi error, že nie, nepodarilo sa mi dopytovať na server, niečo neprešlo hladko. A keď si sem hodíme niečo, čo neexistuje, nejaký endpoint, tak to aj spraví. Vidíte, hodilo to error, nič ale to nespravilo. Ale môžem s tým ďalej pracovať, viem, čo sa tam deje. Tieto údaje vidíme v týchto hlavičkách aj v XHR v browseri. Toto je konkrétne v Mozile, ale ak si otvoríte konzol a XHR, hoci ako aj Chrome, hoci čo myslím, že aj Edge to má, tak rozkliknete si to, vidíte to všetky tie dôležité headery, čo sú hodnotné informácie pre vás, ak chcete vedieť, čo sa tam naozaj deje, potom v response vidíte to, čo vám ten server vrátil, ten váš, tá odpoveď, ktorou my sme tam potom predtým pracovali. Ak chceme dynamicky načítať nový obsah, čo je taká prvá jednoduchá vec, ktorú by človek chcel vyskúšať, napríklad naloadovať nové články, tak je to už iba krok od tohto.
prejdeme cez JSON, si spravíme objekt a spravíme si z toho HTML-ko a to je v podstate hotovo. Vytvoríme si tu takýto kontajner, ide do kontajner, niekde, tuto. A potom si vytvoríme nejaké príspevky, o psíkoch, mačiatkách a defaultný WordPressácky príspevok. Vytvoríme si nejakú takúto funkciu, ktorá je úplne jednoducho basic napísaná, kde si vlastne vylúpujeme JSON dáta, ktoré si do nej pošleme, tak ako sme videli na tomto slajde. Fíha, to bolo ďaleko. Tak, takže proces data, hodíme si tam ten objekt. A prebehne nám táto funkcia, tuto vylúpujeme všetky tie objekty, ktoré sme si do toho vypýtali a hodíme si tam paragraf, tam bude title rendered, bude tam button zo show more a hodíme to do kontajnera. A potom, ak si to aj vylogujeme, tak to vyzerá takto, sú tu tri objekty, boli tam tie tri posty a tuto máme pekne prvý post, show more, druhý post, hello world. A ak si normálne zadáte ten link do tohto href, do Anchoru, tak sa pekne cez to viete prekliknúť, máte normálne ten post, super to funguje. Takto viete vlastne načítať všetky ostatné ďalšie posty, môžete si z toho spraviť loadbar na stránke, môžete si z toho spraviť pagination a to si vlastne ukážeme potom neskôr, že ako z toho spraviť pagination, no tam treba definovať, že ktorú stránku chcete načítať. Teraz sme načítavali len všetky. Všetko toto môžete písať v jQuery, nemusíte to písať v obyčajnom JavaScripte. Vyzerá to takto, je to trochu jednoduchšie. Nezabudnite v jQuery vo WordPresse definovať túto variable kvôli tomu, že defaultne to hádže errory, pokiaľ tam napíšete len $, alebo mesto $ píšte jQuery. To je jedno. Vyzerá to trochu jednoduchšie, ale napríklad, keď tam už chcete robiť veľa zložitých vecí, mne to príde menej intuitívne, ale je to na vás, čo sa vám dobre používa, čo sa vám viacej páči. Celé to dá sa napísať aj v modernom JavaScripte, nemusíte to písať stále v starej ES5-ke, pre mnohé situácie je to dokonca lepšie. Vyzerá to potom približne takto, je tu super funkcia Fetch AI, Fetch API. Tiež vidíte, že si tu zadefinujete URL-ku, hodíte ju ako prvý parameter a ostatné sú potom už ďalšie parametre, ako napríklad headery, že ako sa to má poslať a podobne. Nevýhoda je v tom, že ak to chcete púšťať aj na starších prehľadačoch, tak to musíte prebuildovať, aby sa to spúšťalo aj ako ES5-ka, čo je taká otrava si to nakonfigurovať, aby sa to robilo pre WordPresse, ale zase má to veľkú výhodu, keď tam chcete chainovať veľa týchto asynchronných requestov, mimochodom musí to byť async na funkcii, tak sa to robí omnoho lepšie, lebo je tu pekná funkcia den, ktorá spustí ďalší a tam môže byť zase den, zase ďalší a zase den a zase ďalší a na konci stačí dať catch a to vám chytí error, ak sa niečo niekde vyskytne. Celkom rýchlo, to asi stihnem. Takže, a ako chceme mať neobmedzený prístup, že ku všetkým informáciám nielen nudné posty, tak treba tam aj niektoré veci pridať, priregistrovať. A veľmi často používaná vec vo WordPresse sú custom post typy a ich dáta častokrát potrebujeme takýmto spôsobom vyťahnuť nielen posty, kvôli tomu, že potrebujeme vyťahnuť všetko z WordPressu, z našej databázy. Toto je jednoduchá registrácia custom post typu. Tuto sa len definujú nejaké názvy, čo sú v admine, tuto sú ale tie dôležitejšie veci v týchto argumentoch. Ak neviete túto funkciu napísať sami, je to úplne normálne, nikto ju nevie na spameť, tu super stránka, genjenadvp.com, na nej si to môžete vyklikať a vďaka tomu sa ľahko naučíte, že čo vlastne tam patrí, čo ako má byť, čo kde má byť, čo môže byť v akej hodnote a podobne. Dôležitá hodnota je tu napríklad toto show in rest, true, na to, aby sme to videli v tomto, aby sme sa k tomu vedeli dopytovať cez tento AJAX. Ale môžeme tu ponastavať všetko dôležité, napríklad, že či bude mať len title, alebo bude mať, neviem, či bude voľne dostupná, či sa to bude zobrať v admine, či to bude mať archív. Napríklad tento Slack, vy keď definujete tento custom post type častokrát cez pluginy, tak sú tam problém nastaviť niektoré takéto veci, ako napríklad multilanguage Slack, ktorý by sa mal meniť, tak je celkom otrava v post type builderi nastaviť, takže takto si to viete. Jednoducho sami je to krásne. Ak by sme nezaregistrovali tento custom post type tuto, cez show in rest, tak je tu táto funkcia, ktorá ho dodatočne zaregistruje, takže ak by ste mali nejakú takú funkciu, nejaký taký custom post type už vytvorený, tak to viete takto doregistrovať.
ja som pred prednáškou ešte ani nevedel, že sa to dá spraviť už túto, tak som to vždycky registroval takto, ale som sa dozvedel od jedného organizátora, takže som rád, novú vec som sa naučil. Vytvoríme si potom nejaké takéto joby. Vidíte, že je ten job custom post type, napríklad job architect, designer, v ACF-ku alebo kľudne môžete aj priamo cez WordPress, hodíme im nejaký nový custom field, location, architect bude z Bratislavy. A teraz sa pozrieme, že ako to ešte pridať do toho restu. Tuto máme funkciu, ktorá defaultne, ktorá vám pridá tieto custom fieldy do Ajaxu, kvôli tomu, že normálne ich tam nevidíme, rovnako ako keď si vyťahnete funkciu getposts PHPčku, tak nevidíte všetky tieto custom fieldy, treba ich vyťahnuť zvlášť, napríklad cez IDčko a podobne, a takto si ich ale vieme k tomu priposlať. Je tu, cez tento hook spustíme túto funkciu, a ona tu cez tento callback si zavolá custom fields, kde pridáme location, get field, location, to je ACF-ková funkcia. Potom to on vráti a proste to tam krásne budeme mať. Ako vyzerá takáto query na custom post type? Vyzerá to približne takto, do tejto URL-ky, ktorú pýtame, ak je to cez get. Potom si ukážeme, ako to bude vyzerať cez post. Takže pridáme si tam, toto je konkrétne k inému, nie je to k jobs, ale toto som použil na project, bol tam veľa projektov v tom webe. Len si tam pripíšeme project, lebo sme to zaregistrovali, pod takým názvom máme ten custom post type. Toto mimochodom neodporúčam používať, to som tu na schvále nechal, vo WPML-ku, ak robíte multilanguage site, tak toto píšu, že takto by sa to malo robiť v dokumentácii, že si vyťahnete to, aký máte aktuálny jazyk, si vyťahnete z ich cookies. Majú to ale zabugované, takže odporúčam si to vyťahnuť z PHPčku a poslať si to do tejto hodnoty. Potom si pozrieme, že koľko si ich vyťahujeme na stránku a ktorú stránku konkrétne chceme vyťahnuť. A takýmto spôsobom si viete pridávať, koľko chcete parametrov. Funguje to približne ako argumenty v getposts a rovnako ich tu načejnujete, ale vyzerá to inak, lebo tu musíte mať aj tieto znaky, aby to boli tie hodnoty. Tieto premenné, čo som tu pridal, localized current language a post per page, si vieme tiež pekne poslať cez túto funkciu, toto si rovnako ako sme mali pôvodne hlavnú stránku, tak teraz si tam pošleme hodnotu aktuálneho jazyka a koľko postov sme si nastavili v administrácii, aby sa zobrazovalo na stránku. Tuto máme teda ten request na tie joby. Tuto konkrétne je už aj taká pekná zobrazená možnosť, že vy nemusíte si posielať celý ten objekt všetkých tých hodnot, čo tam ten post má. Vy si môžete vybrať len tie konkrétne, ktoré chcete a to spravíte tým, že sem pridáte fields, hranaté zátvorky a ktorý konkrétne chcete, a to je title a custom fields. V tomto prípade nechceme žiadne iné ďalšie, kvôli tomu, že v tomto webe tam bol len archív, kde bolo zobrazených 8, hnusne natvrdo napísané, 8 jobov na stránke, dalo sa medzi tým listovať, bolo tam niekoľko stránok, dalo sa to filtrovať. Ak to chcete filtrovať, dá sa to. Potom tu máme ešte tiež aj location a môžeme si sem hodiť, že ak tam bude Bratislava, tak by nám vytiahlo len toho bratislavského zamestnanca. Alebo ten bratislavský job. Úplne super tu funguje aj search. Je to defaultne vo WordPresse vstávané, ak tam hodíte nejakú hodnotu, rovno to full textovo prehľadá všetky názvy, kategórie, obsah. Takže ak vám klient povie, že no, mohli by sme tam dokodiť search a vy spravíte pup a máte hotovo. Takže takto to potom vyzerá, keď si to vyťahneme. Máme tu architekt z Bratislavy, designer zo Žiliny. Tuto vidíme ten objekt. Vidíte, že tu má custom fields, location Bratislava, title, object, architect. Potom sú ešte možnosti, ako si vyťahnuť, ako použiť aj iné funkcie cez Ajax. Kvôli tomu, že takto len máte možnosť vyťahovať nejaké informácie z databázy, ale ak chcete robiť aj zložitejšie operácie, ku ktorým potrebujete WordPressovské funkcie, PHP funkcie, aby to bolo bezpečné a podobne, treba to spraviť trošku inak. Nie je to presne cez tento konkrétny endpoint, ale je to už, ako náhle už toto si spravíte a zadefinujete a spustíte, už môžete robiť čokoľvek cez ten frontend.
A toto je príklad toho, ako si cez cronjoby spustiť vymazávanie tých jobov. Cronjob je konkrétne funkcia na Linuxe, ktorú si viete spustiť v určitý čas. Kvôli tomu, že PHPčko je request-driven, takže ono sa nevie spustiť samo od seba, kedy si uznáte za vhodné, ale ten Linux server napríklad ten request vie spustiť vtedy, kedy mu ho zadefinujete. A takýmto spôsobom povedzme, že o 3 ráno zmazať všetky včerajšie joby, ak sme tuto mali na tomto webe, kvôli tomu, že o 2 ráno sa naimportovali nové, tak o 3 ráno zmažeme tie staré. Tento hook sa dá hodiť do functions PHP, takže není s tým ani vôbec veľa roboty. Tak toto vyzerá. Ako som sa potom dozvedel, je to trošku starší systém a potom vám ukážem ešte aj novší systém, ktorý je ešte krajší a funguje ešte lepšie. Toto si zadefinujete presne takto, ako to tu je napísané. Delete jobs, delete jobs, delete jobs a tieto hodnoty vp ajax no priv. Tak ako speaker predo mňou spomenul, jedna je pre prihlásených užívateľov, jedna je neprihlásených užívateľov. A potom, vďaka tomu, že tu máme to delete jobs, tak na tejto URL, keď to spustíme, tak ako sme videli vtedy tam zadefinovanú konkrétnu URL-ku, na ktorú sa dopytujeme, tak tuto je tiež konkrétne zadefinovaná, na ktorej to nájdeme. Je to admin ajax php a action bude delete jobs. Toto by spustilo funkciu, ktorou si vypýtame posty, budú to joby, budú to všetky, však fakt chceme všetky a včerajšie. A potom tuto si ich už len vylupujeme a vymažeme tie včerajšie. Na konci to treba zabiť, aby to nebežalo, aby ten súbor nebežal ďalej. Takýmto spôsobom vieme napríklad aj posielať dáta cez e-mail, ale vieme robiť aj rôzne ďalšie veci, napríklad toto je taká dosť obľúbená vec, čo ľudia chcú robiť. A takýmto spôsobom by sme si napríklad pozbierali údaje, čo sú vo formulári. Presne tak, ako sme si ukázali tú funkciu predtým na začiatku v JavaScripte, tak tu si len zadefinujeme parametre, ktoré budú action a názov tej funkcie, ktorú pustíme, nejaké hodnoty, ktoré vezmeme z toho formuláru a potom tá URL-ka, na ktorej to spustíme. Ako som na predchádzajúcom slajde ukázal, tak je to táto. Tuto to nebudeme ale posielať cez get, pošleme to cez post a kvôli tomu treba ale tie parametre hodiť do send funkcie. Nebude to tuto načejnované v tom linku, ale bude to tu, aby ich nebolo vidno verejne. A už to len spustíme. Hej, že ak sa, a dokonca sa nám to ešte vráti hodnotu naspäť, že čo sa s tým stalo, takže môžeme potom to buď napísať užívateľovi, OK, poslalo sa to, alebo to zopakujeme, alebo to je už na vás, čo sa vám páči. Čo sa hodí danému projektu. Takto potom v PHPčku, v functions, kde PHP bude vyzerať tá funkcia a tu si cez post vytiahneme tie hodnoty, sanitizujte ich kvôli tomu, že nikdy neviete, čo vám pribehne z frontendu a môže to byť škaredé veci a už len to pošlete cez správu, tuto cez funkciu webmail. Kvôli tomu, že sme vo functions PHP, vieme využívať všetky pekné funkcie WordPressu a môžeme to pekne poslať cez webmail, nemusíme cez PHP mailer a podobné veci. Táto funkcia automaticky húknutá na SMTP plugin, takže všetko to dobre funguje. Vrátime si, čo sa stalo, je paráda, funguje to a daj. Potom si ešte môžeme spraviť takúto funkciu, ale aj mimo WordPressu, ak by ste to napríklad chceli si nakodiť vo vlastnom webe, ktorý WordPress nemá, alebo to súrne potrebujete uložiť do súboru, ktorý nefunguje priamo s WordPressom. Dá sa to? Toto konkrétne je napríklad ukázané aj v novom JavaScripte, hej. Není to úplne pekný príklad, lebo napríklad vidíte, že tá URL-ka je na pankáča takto napísaná. Kto vie, ak zmeníte cestu súboru alebo miesto, kde sa to nachádza, tak to samozrejme, že nepôjde, popadá vám to, nerobte to tak, ale dá sa to. Spravíme si z toho JSON, fetchneme to a zadáme nejaké headery. Pošle sa to. Takto by to potom vyzeralo vo vlastnom PHP súbore, kde si to dekodujeme a vidím, že ani nepoužijeme. Toto není pekná funkcia, ale takto by to fungovalo. Není to ideálny príklad.
ale dá sa to potom odtiaľ to pekne poslať. Zábava na tom je, že v tomto súbore nemáte naloadované WordPressovské funkcie, potrebujete si ich, ak ich chcete využiť, ak chcete fakt použiť WP Mail, potrebujete si ich naloadovať cez wpload.php. Prúser je, že jeho cestu neviete kvôli tomu, že apps pad sa definuje až po naloadovaní WordPressu, takže vy neviete odhadnúť relatívne, v ktorom ste adresári, v ktorom to je adresári. Musíte to potom takto škaredo popísať, že hore a tak ďalej. Ale dá sa to poslať potom. Toto je pekná funkcia, ktorú mi odporučil jeden organizátor, Register REST Route. Je to ešte krajší spôsob ako toho, čo sme si ukázali vo Functions. Je tu iba screenshot z dokumentácie, lebo som to od včera nestihol použiť v žiadnom projekte, takže vám neviem povedať presne, že čo tam treba robiť, ako to vyzerá, ako sa to správa, či to je fakt také úžasné v skutočnom živote. Dôležité je, že si tu cez tento hook spustiť túto funkciu, túto, a tam si zadefinujete routu, na ktorej to potom bude prijímať tieto requesty, a cez tento callback si spustíte túto funkciu a tam si skontrolujete, čo sa stalo. Touto funkciou odošlete naspäť response, touto funkciou naspäť odošlete error, ale tu medzi tým si môžete spraviť hocičo, čo potrebujete s tým requestom, spracovať, niečo vyťahnuť z databázy, niečo niekam poslať a tak ďalej. Otázky. Na slajdoch bola jedna otázka, že prečo je prístup, ten prístup, ktorý si ukazoval, lepší ako bežné PHP? Neviem, že o čo sa konkrétnejšie jednalo, možno ten, kto sa to chcel opýtať? Myslel autor tento prístup, ten vo Functions oproti tomuto bežnému PHP? Celkovo to restuje oproti default WordPressu. Ešte raz. Celkovo napríklad, keď si hovoril o vyťahovaní postov cez JavaScript, tak ako to má konkrétnu výhodu oproti, keby som to riešil na mesi správne? Má to veľkú výhodu v tom, že to máš asynchronne, tým pádom všetky tieto hodnoty vieš získať bez toho, aby si načítal na novú stránku. Tedy vlastne máš otvorený web, tam máš povedzme, že nejaký pekný formulár, nejaké pekné dáta a vieš si len pekne prekliknúť, že chcem druhú stránku. Staré dáta si zmažeš v JavaScripte, nové dáta si načítaš v JavaScripte a doplníš to tam do HTML-ka a užívateľ nemusel zažiť nový page request, že by sa mu na novo načítala stránka, na novo sa mu niečo otvorilo, musel si zase niečo niekam zoskrolovať a musel ho to otravovať. Takto je to rýchlejšie, krajšie, jednoduchšie a ten zážitok pre užívateľa z tohto systému je o mnoho plynulejší. Ďalší. Samozrejme, že nie je to dobre použiteľné pre všetky situácie. Tým, že je to načítané dodatočne, tak napríklad prvý takýto request, ak nemáte vylistovaný v PHPčku, tak vám nezobere Google boty to nezoberú a kvôli tomu, že oni vidia len to, čo je pri prvom načítaní a to, čo sa tam potom načíta dodatočne pri JavaScripte, nevidia. Takže oni vám potom nebudú vedieť prehliadať všetky tie joby. Treba to mať napríklad ešte niekde inde v archíve, kde sa k tomu vedia aj boty dostať a podobne. Je to super pre situácie, ktoré sú napríklad velikánske formuláre, kde je strašne veľa vecí človek vyplňa, musia sa validovať, robia sa medzi tými formulármi ďalšie requesty na middleware a tým pádom je to príjemnejší zážitok, lebo ten užívateľ pri 10-stránkovom formulári nemusí behať hore, dole, hore, tam zase request, tam zase čakať. Takže je to príjemnejšie mu ukázať pár milisekundový loading, načítať niečo, spracovať niečo a on ide ďalej. A v tých formulároch napríklad potom ani ten užívateľ nepotrebuje, teda vy nepotrebujete, aby tam bolo zbehnuté SEO. Dobre, takže... pripomínam ten e-mail, ak chcete prezentáciu, rád vám ju pošlem, stačí napísať feedback, kľudne môže byť aj jednoduchý, napríklad USAX. OK, good. Hey. Poteším sa čomukoľvek, pošlite a
Na to pošlem. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Ešte by som chcel poslednú vec pripomenúť. 16.30 je super prednáška, majú Michal Feher. Ja som na nej bol na digitálnom štvrtku, odporúčam fakt ísť pozrieť, je to super. Má to dobre správené, takže tak. A to je odo mňa všetko.